Tak ahojte všetkých, vás tu srdečne vítam. Obzvlášť ma teší, že tu vidím aj nejaké známe tváre a cením si, že ste dneska napriek tomu, že je vonku tak krásne, prišli si niečo vypočuť a podporiť tento úžasný event, ktorý sa tu každý rok už 12 rokov opakuje a dúfam, že ešte veľa rokov sa opakovať bude. Ja som si pre vás tento rok pripravila takú trochu inú tému, keďže vlastne hodne prednášok sa vlastne venuje na Vegan Feste tak ako tej plant-based strave, o tom, ako ju vyšperkovať k dokonalosti a tak, takže to sa dozviete na iných prednáškach. Ale chcela som vlastne vám nejak priniesť aj niečo trošku z iného súdka, čo bude trebárs aplikovateľné a využiteľnejšie aj vlastne v iných oblastiach vášho života. A napríklad verím, že každý z nás buď sa napríklad cítil, že potrebuje zhodiť nejaké kilá, alebo pozná niekoho, kto drží rôzne diety a nefunguje mu to. A preto trebárs budete tomu viacej rozumieť možno a vedieť niekomu poradiť, prípadne sami sa v tom lepšie vyznať a argumentovať pre a proti a vedieť si vybrať, ktorý typ stravovania pre vás bude ten najlepší. Tak vlastne pustíme sa vlastne do dvoch typov takých alternatívnych diet, ktoré sú v dnešnej dobe pomerne populárne. Jedno z nich je keto dieta a ďalšou bude potom carnivore diet, ktorá, asi to poznáte, je proste založená na čisto mese alebo čisto proste živočíšnych produktoch. A porovnáme si vlastne ich ako taký princíp a to, ako, aké majú výhody, nevýhody v porovnaní vlastne s rastlinnou stravou. Najprv sa budeme venovať tej keto diete. Keto dieta je vlastne založená na takom ako princípe úplného vynechania alebo výrazného obmedzenia sacharidov. Na to, aby sme porozumeli vlastne tomu vlastne, čo je ketóza a ako takéto dieta funguje, musíme si najprv vysvetliť, že aký význam majú sacharidy v našom tele. Tak vlastne, keď skonzumujeme nejaký druh sacharidu, napríklad zložený polysacharid v ríži, tak ten potom putuje do nášho, vlastne cez naše črevá, do nášho krvného obehu a vlastne ten polysacharid je taká reťazka, ktorá obsahuje za sebou radených veľa molekúl glukózy. Následne prechádza do krvi ako jednotka molekuly glukózy. No a táto glukóza je potom pomocou inzulínu prenášaná dovnútra do bunky. Ten inzulín je v podstate takým kľúčom, ktorý otvára tú stenu tej bunky a dostane glukózu dovnútra. No a buď tá glukóza je i hneď spotrebovaná na energiu a naša bunka vlastne vďaka nej môže existovať, môže vďaka nej pracovať a plniť si svoju funkciu. A keď ale je tej glukózy navyše, tak potom sa tá glukóza musí niekam uložiť. No a primárne sa ukladá do našich jater, kde sa vlastne zasa reťazkuje a vytvorí sa taká dlhá reťazka, ktorá sa u ľudí nazýva glykogén. A ten glykogén nám slúži potom v čase nedostatku, kedy napríklad hladujeme alebo nepríjmame dostatok sacharidov a potom slúži ako vlastne zdroj tej glukózy. Keď je tej glukózy ale ešte väčší nadbytok, tak sa potom premieňa na mastné kyseliny, tuky a ukladá sa do tukového tkaniva. Čo je ešte dôležité povedať, takže náš mozog je závislý na glukóze a alternatívne nejaké zdroje energie vie spracovávať len v obmedzenom množstve. Takže nejaká forma glukózy vždy v tej krvi musí byť a keď ju nepríjmame z potravy a vyčerpáme si glykogén, tak ju potom musíme vytvoriť. Tak a teraz sa dostaneme k tomu, čo je to vlastne ketóza. Ketóza je vlastne taký alternatívny stav nášho metabolizmu, ktorý vzniká, keď nepríjmame žiadne sacharidy, alebo vlastne veľmi ich obmedzujeme. Na začiatku sa nám napríklad prestaneme jesť. Povedzme o polnoci príjmeme posledné jedlo a naše telo najprv začne spotrebovať glukózu, ktorá sa nachádza v krvi. To trvá asi 4 hodiny. A po 4 hodinách, treba o 4 ráno, telo zistí, že v krvi už nič nemám, tak začnem spracovávať ten glykogén. A keď sa minie aj ten glykogén, to vlastne nastane po 24 hodinách dohromady, čiže už celý deň nejeme, tak vlastne telo je v strese a začína spaľovať tuky. Čo vlastne pre náš organizmus je v mnohom výhodné, preto tie tuky máme, aby v takomto období sme mali z čoho tú energiu brať. No a tie tuky sa rozpadávajú, v podstate metabolizujú sa na menšie látky, ktorým hovoríme ketolátky.
Tie ketolátky majú takúto štruktúru, volajú sa acetoacetát alebo beta-hydroxybutyrát v malom množstve acetón. A tieto dve väčšie pôsobia alebo fungujú podobne ako glukóza, ako zdroj energie. Ten acetón, ten ako energia neslúži, ale zase ho môžeme vydychovať, je to vlastne tekavá zlúčenina. A preto niekedy pri hladovaní alebo pri keto diete môžeme vlastne cítiť u tých ľudí taký acetónový zápach z pusy. To mi príde hrozne zaujímavé. No a tak. A vlastne s tou ketózou nastáva veľa rôznych zmien a veľa rôznych efektov na organizmus, ktoré sú však v niektorých prípadoch, hlavne pri tom lačnení, aj pozitívne. Jedným vlastne pozitívnym efektom je to, že sa vlastne zvýši hladina rastového hormónu a to môže potom, keď zase začneme jesť, spôsobiť väčší nárast svalovej hmoty. Tiež sa ukázalo, že má vlastne hladovanie pozitívny vplyv na dlhovekosť, že znižuje napríklad inzulínovú rezistenciu a tak môže nás ochrániť pred cukrovkou druhého typu. A tiež môže znižovať vlastne zápal v tele. Takže vlastne, keby sme to tak zhrnuli, tak ketóza, keď hladujeme, je vlastne stav, ktorý je nášmu telu prirodzený, pretože sa na to adaptovalo. Keď sme proste 1 000 000 rokov dozadu nemali čo jesť, tak v podstate to bol spôsob metabolizmu, na ktorý sme sa museli spoľahnúť. No a keto dieta v podstate funguje alebo vychádza z princípu, že keď obmedzíme množstvo sacharidov v strave, dostaneme sa do ketózy a budeme čisto len páliť tuky. Potom si povieme, že to úplne tak nefunguje, ale teda tá hypotéza, na ktorej keto dieta bola založená, tak je práve toto. Pri keto diete máme úplne obmedzené na minimum množstvo sacharidov, teda len 5 až 10% celkovej energetickej alebo kalorickej hodnoty z tej stravy pochádza zo sacharidov, 70 až 80% z tukov a zbytok z proteínov, čo je diametrálne odlišné od toho, čo vlastne odporúčajú nejaké zdravotnícke organizácie, čo vedci určili ako nejaký optimálny pomer živín v zdravej strave. No, keto dieta, alebo v minulosti sa zistilo, že keď napríklad deti, ktoré majú epilepsiu, držia hladovku, to znamená, že sa dostanú do ketózy, tak majú menší výskyt epileptických záchvatov. Úplne prelomové vlastne zistenie a ako udáva sa, že sa to zistilo už strašne dávno, že už proste pred našim letopočtom sa to takto provozovalo. Samozrejme, že hladovka nie je dlhodobo udržateľná a tak vlastne tým vedcom niekedy okolo roku 1920 napadlo, že čo keby sme vyrobili dietu, ktorá to dieťa alebo tých epileptikov uvedie do stavu podobného hladovaniu a to je práve tá keto dieta. Bola štúdia, kde sledovali až 1000 detí s epilepsiou a u polovice z nich záchvaty na keto diete zmizli a u 27% detí sa zmiernili. A takéto vlastne medicínske využitie keto diety je provozované dodnes u detí, u ktorých napríklad nefungujú žiadne antiepileptika, akože farmakologické. No a kedy vlastne došlo k tomu, že sa spopularizovala keto dieta nielen v polyneurológii, ale aj na chudnutie, tak vlastne taká masívna vlna popularizácie tejto diety bola v 60. až 70. rokoch, kedy vlastne bývalý kardiológ dr. Atkins v podstate si uvedomil, že je tučný, že má na fotke 3 brady a povedal si, že bude s tým niečo robiť. A nechcel siahnuť po tých tradičných metodách, ktorá medicína ponúkala a tak si povedal, že bude proste študovať a objavil vlastne nejaké staršie štúdie o ketogénnej diete, ktoré vlastne prebral a začal vlastne na sebe skúšať. Behom 1. mesiaca alebo 6 týždňov schudol 13 kg a bol z toho tak nadšený, že vlastne všetkých obéznych kolegov na tú dietu nahovoril a vlastne všetci schudli 10 kg v priemere za prvý mesiac držania tejto diety. No a vlastne tá jeho firma sa potom premenila a nastavili tam na túto dietu až 450 obéznych ľudí za týždeň. A potom napísal knižku, ktorá vlastne bola bestsellerom v Amerike a dodnes sa predalo okolo 15 miliónov výtlačkov. Znie to ako niečo prelomové a úplne úžasné. Problém je však v tom,
že v podstate neboli žiadne štúdie, ktoré by podporovali jeho tvrdenie, že vlastne ketóza na ketogénnej diete spaluje čisto tuky a že je to proste úžasné. A taktiež on vo svojej knihe použil tvrdenia iných vedcov, ktoré veľmi prekrútil. Tí ho za to žalovali a žalovali ho aj pacienti, ktorí napríklad začali držať tú jeho dietu a po mesiaci dostali infarkt. Alebo sa im podobne zhoršilo vlastne zdravie. A paradoxne, každá vlastne reklama, aj negatívna, je reklama a došlo k tomu, že sa tá jeho dieta ešte viacej vlastne spopularizovala a čím vlastne viacej ľudí ho žalovalo, tak tým viac výtlačkov jeho knihy sa predalo. A dodnes veľa ľudí v Amerike proste sa touto dietou stravuje celoživotne a nedajú na ňu dopustiť. No, tak si povedzme vlastne, že čo sa stane s tým telom, keď sa na tú keto dietu niekto dá. Ako prvé sa teda vyčerpajú zásoby glukózy v krvi a glykogénu, tým, že vlastne príjmame veľmi veľké množstvo tuhku a žiadne sacharidy. Prechádza sa do ketózy, naštartuje sa spaľovanie tuku ako hlavné palivo, lenže aj príjmame v tej diete veľa tukov. Takže vlastne nedá sa povedať, že viacej tukov pálime a že nám toho tukového tkaniva prirodzene viacej odchádza. A dochádza k rýchlemu poklesu hmotnosti. To je naozaj pravda. Lenže čo bolo vlastne obsahom tej straty hmotnosti je vo veľkej miere len voda. A to z toho dôvodu, akoby tých mechanizmov je viacej. Hlavným je ten, že vlastne keď sa minie glykogén, tak odíde aj voda, pretože každý gram glykogénu na seba viaže okolo 4 gramy vody. Zníži sa hladina inzulínu a to v podstate nejakým zložitým mechanizmom v ledvinách ovplyvňuje vylučovanie sodíka a vody a tým pádom dochádza k zvýšeným stratám sodíka, draslíka, k vlastne takej jontovej nerovnováhe v krvi a spôsobí to vlastne významné odvodnenie organizmu a strata vody môže za 1 týždeň tvoriť až 5 litrov. Ďalším mechanizmom, ktorým pôsobí vlastne ketogénna dieta na chudnutie, je ten, že sa znižuje chuť do jedla. A to je tým, že vlastne klesá nám inzulín, takže nemáme také tie výkyvy, ktoré nám spôsobujú hladovku veľmi rýchlo. Ale zároveň dochádza k spomaleniu vyprázdňovania žalúdka. Pretože v podstate čím viac sacharidov sa v žalúdku nachádza, tak tým rýchlejšie sa vyprázdňuje, pretože ten žalúdok vie, že aha, nemám tu nič ťažké, môžem to poslať ďalej. Zatiaľ, čo keď zjeme veľa tuku, tak to v tom žalúdku musí trošku dlhšie sedieť a trošku dlhšie to v podstate byť vystavené kyslému pH a žalúdočným enzymom. Takže vlastne postupne sa ľuďom na keto diete vytvorí pocit plnosti, až taký tlak a diskomfort. No a po 3 týždňoch im tá chuť do jedla klesne na toľko, že prirodzene väčšina ľudí neskonzumuje viac ako 1500 kilokalórií. A významne im klesne apetit. Takže naozaj sa na keto diete chudne. Bola urobená štúdia na obezných mužoch. Bola tam malá štúdia, to chcem určite podotknúť, ale zaujímavé bola postavená. Týchto obezných mužov v podstate dali na 2 druhy diety. Prvý mesiac boli na diete, ktorá vlastne obsahovala normálne množstvo sacharidov a boli v kalorickom deficite. A druhý mesiac boli daní na ketogénnu dietu, ktorá mala zasa teda veľa tukov, ale rovnaké množstvo kilokalórií. A vlastne tá hypotéza, ktorú chceli overiť je, že ako náhle prejdú do tej ketogénnej diety, tak začnú významnejšie spaľovať tuky. No a čo sa vlastne napokon stalo? Tak bolo, že naozaj váha išla dole. Išla významnejšie dole oproti tomu prvému mesiacu na tej vlastne vysokosacharidovej diete, ale potom, keď sa pozreli na zloženie toho, čo z tých ľudí vlastne zišlo dole, tak spaľovanie tukov sa paradoxne spomalilo a to, čo bola ten pokles hmotnosti, tvoril hlavne vodu a z časti aj svaly. Takže vlastne na keto diete dochádza, alebo teda väčšia časť štúdií preukazuje, že vlastne na tej keto diete dochádza k odchodu svalovej hmoty. No a teda aké rizika takéto dieta prináša? Tie rizika by sme mohli rozdeliť na krátkodobé a dlhodobé. To, čo bude človek na keto diete cítiť okamžite, tak je, že sa dehydratuje a s tým prichádza veľké množstvo komplikácií. Napríklad stratíte minerály, bude mať takú minerálovú nerovnováhu vo svojej krvi, stratí vitamíny,
z toho, že má málo vody, má bolesti hlavy, bušenie srdca, je viac unavený, môže mať závrate, krče v nohách kvôli nedostatku magnézia, alebo zácpu, bolesti brucha až nevoľnosť. To je v podstate prechodný stav, kde ketogénne diety alebo ich vlastne podporovatelia udávajú, že je to normálne a že to prejde a že v podstate to vôbec nevadí, že je to prirodzené. A odporúčajú vlastne v tomto období piť veľa vody, pretože tá voda sa stráca, a piť slanú vodu, pretože sa stráca sodík. A dlhodobé rizika keto diety sú napríklad zápcha, pretože tam je prirodzene vlastne nižšie množstvo vlákniny. Osteoporóza, ktorá vzniká jednak na vrúb nedostatku vápnika a jednak kvôli vlastne dlhodobému pôsobeniu o niečo kyslejšieho pH krvi, pretože vlastne ketolátky sú kyseliny a tie kyseliny vlastne alebo kyslejšie pH krvi odvápňuje kosti. Taktiež, ak poznáte názov choroba kráľov, tak to je vlastne dna. Je to spôsobené vyššou konzumáciou mäsa a rôznymi inými faktormi, tiež napríklad alkoholom a podobne, kedy sa zvyšuje množstvo kyseliny močovej v krvi a táto sa môže potom ukladať vo forme malých kryštálikov do kĺbov, ale tiež prechádza do moči a vznikajú tu vlastne močové kamene, čo je tiež podporované tým, že máme kyslejší moč. Tak močové kamene som tiež povedala. Dobre. No a vlastne sekundárne rizika, ktoré z toho vyplývajú, sú vyšší podiel nasýtených mastných kyselín a cholesterolu v strave. Výrazne vlastne pôsobí ako významný rizikový faktor pre akceleráciu alebo urýchlenie aterosklerózy a vznik napríklad infarktu. A sú ale aj štúdie, ktoré napríklad preukázali, že keto dieta znižuje zlý cholesterol a zlepšuje vlastne lipidový profil. Takže tieto štúdie sa vlastne moc nezhodujú a každá štúdia, ako štúdia od štúdia, má iné výsledky. Každopádne pre ľudí, ktorí majú vysoké riziko, že im vznikne infarkt, napríklad dlhodobo trpia vysokým cholesterolom, berú na ňo lieky a tak podobne, by nemali určite riskovať s prechodom na takéto diety, pretože nevedia, do akej kategórie ľudí budú patriť a vlastne aký efekt na nich takéto dieta potom bude mať. Tak, a vlastne keto diety môžu vyzerať rôzne pre rôznych ľudí. Nedá sa povedať, že ide o jednu konkrétnu nejakú striktnú dietu. Práve naopak, je veľa rôznych modelov s rôznymi pomermi sacharidov, tukov a bielkovín a tiež z rôznych vlastne zdrojov môžu tie bielkoviny či tuky pochádzať. Napríklad sa ukázalo, že keď tie tuky v podstate pochádzajú hlavne z živočíšnych produktov, tak sa LDL, to znamená ten zlý cholesterol, zvyšuje. Zatiaľ, čo keď pochádzajú primárne z rastlinných, tak nemá na LDL táto dieta vplyv. No lenže keď vlastne obmedzíme úplne ovocie, obmedzíme vlastne lušteniny, obmedzíme obilniny, tak dochádza k nedostatku vitamínov skupiny B, napríklad aj kyseliny listovej, potom vitamínu C a retinolu, vitamínu K, ktorý je dôležitý pre zrážanie krvi, a tiež je nedostatok napríklad antioxidantov a minerálov, hlavne z ich strát. Čo sa týka vlákniny, tak okrem toho, že je dôležitá pre tráviaci trakt a vlastne zabraňuje zácpe a znižuje riziko karcinómu tlustého střeva, tak sa ukázalo, že vlastne príjem vlákniny, ktorý je vyšší o 7 gramov za deň, tak vlastne znižuje riziko ischemickej choroby srdca, to znamená infarktu, až o 9%. Tak, poďme sa teda pozrieť, že ako sa keto diety vlastne pretvorili a dostali sa do dnešného nejakého nášho povedomia a ako ich spoločnosti, ktoré ich predávajú, v podstate marketizujú, ako je ten marketing nastavený. Väčšinou, keď sa pozrieť, ako som to celkom preštudovala jednotlivé tie firmy, ktoré ponúkajú rôzne výhodné balíčky, tak väčšinou sa oháňajú tým, že je to vlastne čisto tuk spaľujúca dieta, kedy sa nemusíme obmedzovať, nebudeme hladní a nemusíme vlastne ani cvičiť, lebo proste je to dieta, kedy sa chudne rýchle a pohodlne. Ale tiež tvrdia, nemusíte sa báť, že budete musieť sa vzdať sladkého, keď to mix ponúka aj veľa jedál, ktoré majú nízky obsah cukru, ale sú sladké. Tak asi si viete predstaviť, ako také jedlá potom vyzerajú, obsahujú hlavne umelé sladidlá. A zaujímavé je, že aj napriek tomu, že pôvodne keto dieta
je založená hlavne na nadbytku tukov a aj proteínov, tak oni skôr sa oháňajú termínom proteínové nápoje, proteínové polievky, lebo to je v podstate v dnešnej dobe veľmi moderné. Oni ponúkajú vlastne balíčky, alebo také väčšinou práškové instantné jedlá, ktoré si človek rýchlo pripraví a má ich zjesť väčšinou 5 za deň. A následne ešte si k tomu človek má pridať minimálne 500 gramov čerstvej nejakej zeleniny. A to hlavne také, ktorá je nízkosacharidová. To znamená rajčiny napríklad nie, pretože tie sú moc sacharidové. A treba ešte k tomu dojedať orechy. Takže vlastne finálna cena, ktorú zaplatíme za to, je ešte vyššia než to, čo oni ponúkajú. A zloženie tej keto stravy, keby sme si to pozreli, ako to vlastne oni propagujú, by malo byť podľa nich sacharidy do 50 gramov, bielkoviny 90 gramov a tuky 100 gramov, čo je hodne vyššie, než by vlastne v zdravej strave byť malo. A to je len prepočítané v podstate na ľudí, ktorí chcú chudnúť a byť v kalorickom deficite. Čiže toto je vlastne ekvivalent asi tak 1400 kilokalórií. Keby sme to prepočítali napríklad na 2000 kilokalórií, tak je toho tuku ešte o dosť viac, napríklad až okolo 150 gramov. No a to je vlastne ešte pre porovnanie, že oni tvrdia, že ako vysokoproteínová strava, ale vlastne tých tukov tam býva často v tých balíčkoch ešte viacej, než tých proteínov. Niektoré z tých spoločností, alebo väčšina tých produktov sú vytvorené hlavne z proteínových izolátov, či už zo sojového alebo z mliečného. Potom sú tam často vajíčka, vaječné bielka a vždycky vlastne taký istý zoznam surovín, ako proteín, vajíčka, sojová múka, sojový lecitín a podobne. A niektoré k tomu pridávajú ešte vlastne veľmi dlhý zoznam rôznych vitamínov, pretože v základných zložkách, z čoho sa ten prášok skladá, sa prirodzene žiadny z tých vitamínov nevyskytuje. Takže ako vyrobia jedlo, ktorý je izolát vlastne proteínov a potom tam pridajú vitamíny, ktoré z toho vlastne vzali. A samozrejme umelé dochucovadlá, arómy a sladidlá. Takže asi si všetci vieme predstaviť, že čo to urobí s našim fungovaním nášho traviaceho traktu, s našim mikrobiómom. Je to veľmi jednotvárna strava, ktorej naozaj chýbajú základné živiny. A tuto je vlastne ešte naľavo, to bol proteínový jahodový koktejl, ktorý zasa má proteín ako nejaký izolát a smotanu a kopec dochucovadiel, aróma, regulátory kyslosti a podobne. A toto boli zasa proteínové palacinky, ktoré majú zase to isté vaječný bielok, sušené mlieko, sojovú bielkovinu a ďalšiu syrovatkovú bielkovinu ako izolát. Čo som ocenila, takže aspoň na svojich stránkach udávali, že by mal ten človek, ktorý sa na tú keto dietu dá predtým a aj 3 mesiace potom to konzultovať so svojím doktorom. Myslím si ale, že teda málo kto to reálne kontroloval. A tiež vlastne udávali, že treba mať dostatočný pitný režim a že to nie je vhodné pre osoby, ktoré dojčia alebo ktoré sú tehotné. Takže za to by som im udelila pochvalu vo forme zlatého bludišťáka. Takže keby sme si tú keto dietu takto zhrnuli, tak v podstate verím, že sa stretnete aj vo svojom živote s názormi, že proste na tú keto dietu tí ľudia nedajú dopustiť, že povedia, ja som na tom schudla a teraz si to držím. Čo môže byť v podstate pravda, pretože keď tá keto dieta trvá obmedzený čas a toho človeka to namotivuje na to a povie si, OK, tak teraz budem proste zmeniť životný štýl a chcem si to udržať a potom prejde na nejakú, po určitom čase prejde na nejakú dlhodobo udržateľnú zdravú stravu, tak to nemusí byť zlý mechanizmus na to, ako obézneho človeka, ktorý sa nevie inak donútiť k zmene životného štýlu, trošku namotivovať. Ale nemali by to teda určite dodržiavať deti, dospievajúci, tehotné ženy, čo dojčia, alebo ľudia s ochorením srdca a ciev, s vysokým tlakom či cholesterolom. Taktiež by som teda povedala, že ak to doktor predpíše, tak pre deti s epilepsiou, aj keď myslím si, že v Českej republike sa to ako terapia epilepsie nepoužíva. No a teda môžu to možno zvážiť teda nejakí ľudia, ktorí by chceli schudnúť a iná metóda pre nich sa im nezdá vhodná. Ale teda so zvážením všetkých rizik. Tak. Ešte teda povedať, že ako u iných diet často dochádza k jojo efektu, čiže vlastne opätovnému nabratiu tej stratenej váhy.
a na dlhodobé vlastne držanie tej keto diety nie sú dostatočné výskumy. Na krátkodobé 4 až 6 týždňové držanie, tak tam výskumy sú, popisujú sa aj pozitívne aj negatívne efekty, ale teda u tých dlhodobých viac prevažujú rizika a teda by sa keto dieta určite nemala dlhodobo dodržovať. No a je tu teda riziko deficitu základných vitamínov. Ako to teda robiť lepšie? Na začiatku sme si vlastne popísali princíp tej ketózy a vyzdvihovala som tam nejaké pozitíva. A to v podstate môžeme do svojho života implementovať aj bez toho, aby sme držali keto dietu a vlastne prirodzeným zdravým spôsobom. A to je vlastne vo forme pôstu. Do keto diety alebo do ketózy sa človek dostane po približne 24 hodinách lačnenia, niekedy aj skôr, záleží to vždy na konštitúcii človeka. A môžeme vlastne používať aj prerušovaný pôst alebo intermitentný pôst, kedy napríklad jeden z režimov je, že 16 hodín jeme a 8 hodín držíme pôst. Alebo modifikovať si to podľa seba. Každopádne je určite pre vlastne našu glykémiu a náš inzulín pozitívne konštantne nepríjmať potravu. V minulosti sa dosť propagovalo, že treba vlastne jesť po malých porciách a stále, čo v dnešnej dobe sa vlastne vyvrátilo a skôr je dôležité dať tomu telu čas na to, aby si vlastne tú glukózu spracoval a stále ho niečím nekrmiť. No a teda, keď keto dieta nie, tak čo teda áno? Tak vlastne veľké zdravotnícke nejaké autority odporúčajú, napríklad z časopisu Lancet, to znamená popredného lekárskeho časopisu, je model vlastne zdravej stravy, vyzerá takto, ktorý v podstate polovička tvorí nejaké ako neškrobové zeleniny a ovocie, potom sú to celozrné produkty, nejak minimum oleja, minimum proste pridaného cukru, zdravé tuky a vlastne proteín z rastlín, hlavne z rastlín. No a potom nejaká menšia časť, čo väčšinou sa udáva do 20 alebo do 10% živočíšnych produktov. Samozrejme, keď chceme držať čisto vegánsku dietu, tak to ide obdobne zdravo aj pre vegánov. Ale samozrejme, treba si dávať pozor na niektoré nutrienty, čo sa určite môžete dozvedieť na iných prednáškach. Ešte chutnejšie vlastne vyzerá tento tanier, ktorý je od kanadského Food Guideu. Tak a vlastne, keby sme sa bavili o chudnutí, tak vlastne tá rastlinná strava má tiež svoje výhody. Keto dieta síce možno znižuje apetit, tým, že nám je ťažko, ale vlastne u tej zdravej na rastlinách založenej stravy budeme mať vlastne veľký objem jedla toho žalúdku, v tom žalúdku, za veľmi nízke vlastne množstvo kalórií. Takže vlastne, keď príjmeme olej, tak nám naplní žalúdok len do takéhoto malého objemu, zatiaľ čo proste zelenina nám naplní žalúdok až úplne povrch a spôsobí takú tú príjemnú plnosť bez nejakého pocitu pálenia záhy a tak podobne. Ďalším dôvodom, prečo určite nie je vhodné vylúčovať rastlín alebo veľkú rozmanitosť rastlinných zdrojov v našej diete, je to, že čím viac farebná naša strava je, čím viac vlastne rôznych farieb na ten tanier dáme a viac druhov zeleniny príjmeme, tak príjmeme aj vyššie množstvo antioxidantov a každá vlastne farba, každé farbivo má antioxidačné účinky. To znamená, že keď oni do keto balíčku pridajú vitamín C, je to fajn, je to antioxidant, super, ale nikdy to nemôže nahradiť akoby tú reálny efekt tej stravy, kde sa všetky tie antioxidanty a vitamín C spolu potencujú, čiže vlastne zosilňujú svoju účinnosť. A okrem toho, čím viac rastlinných zdrojov príjmeme do svojho tela, tak tým viac vlastne rôznych druhov baktérií v našom mikrobiome sa bude nachádzať a rozmnoží sa. Okrem toho, keto dieta vylučuje lušteniny, čo už dnes vieme, že sú proste jedným z najdôležitejších zložiek, či už vegánskej alebo nevegánskej stravy. Ukazuje sa, že vlastne keď pridáme len hrnek luštenín do našej stravy, tak po 3 týždňoch môže poklesnúť cholesterol, vlastne aj ten zlý cholesterol, aj celkový cholesterol. A je to teda určite výhodná potravina pre každého človeka, hlavne pre ľudí, ktorí trpia vysokým cholesterolom. No a teraz o niečo menej, ale o to kontroverzne, alebo o niečo menej populárna, ale o to kontroverznejšia dieta je práve carnivore diet, kde vlastne tí ľudia si povedali, že vôbec neuznávam žiadne rastliny a budem jesť vlastne len mäso. Niektorí dokonca jedia napríklad len bravčové mäso alebo len hovädzie mäso a pijú vodu so soľou. A vlastne
princíp toho, čo sa deje v našom tele, je veľmi podobný ako pri keto diete. Tiež tam vlastne nie je prítomné skoro žiadne zdroje sacharidov. Asi nám bude jasné, že to bude viesť k závažnému nedostatku vitamínov. Bude to zvyšovať zápalové ochorenia a zvyšovať riziko chronických ochorení. Je spájaná vlastne s takým pseudovedeckým výskumom a hlavne čím kontroverznejšia vec, tým populárnejšia vec, ako to chodí. A spočiatku, alebo keby sa pozreli na tý nejaký vývoj a na históriu, tak spočiatku ten nápad za tým bol, že prestaňme dávať cukor ľuďom, čo majú diabetes. To je asi dobrý nápad, ale v podstate nám to diabetes takto nevylieči, pretože diabetes je dôležité, že ten človek aj schudne a bude mať nízke percento telesného tuku. A následne bola spopularizovaná týmto človekom Seanom Bakerom, ktorý je, myslím, bývalý ortopéd a začal proste s kulturistikou a spopularizoval tú čisto mäsovú dietu. V dnešnej dobe sú ďalšími akými propagátormi Jordan Peterson a jeho dcéra, ktorí v podstate jedia iba beef, to je hovädzie, a pijú vodu. No a vlastne akože vôbec sa to nestretáva s nejakými vedeckými výskumami alebo s tým, že by to nejakí vedci povedali, že je to zdravé alebo že to je prospešné. Ale, čo ma teda prekvapilo, tak je, že tí ľudia, ktorí to dodržiavajú, dokonca aj dlhodobo, tak mnohokrát vlastne na tom internete si tak ako hovoria, ako sa na tom strašne cítia dobre, ako im to pomohlo s rôznymi problémami a tak. A tak to si povieme na konci, že aké sú také možné mechanizmy, prečo to niektorým ľuďom môže pomôcť. Ale teda podľa odborníkov je tento trend potenciálne veľmi nezdravý, ťažko dodržiavateľný a v dlhodobom horizonte vlastne úplne zbytočný a neudržateľný. Keby sme sa pozreli na to, ako by taký jedálniček vyzeral, tak povedzme si, že na raňajky by sme si dali napríklad vajíčka, slaninu a nejaký kúsok mesa, potom na obed by sme mali játra a jeden steak a na večeru čisté kura a k tomu potom vývar z kostí. Tak by nás to vyšlo asi na 2860 kilokalórií, strašný exces proteínov, hrozne moc tukov, žiadne vlastne sacharidy. Keď si to porovnáme s tým, koľko by treba malo byť v takej, alebo bolo by v takej normálnej, priemerne zdravej diete, tak vlastne ten nepomer je neuveriteľný, že vlastne aj v tých sacharidoch, ale aj v tých tukoch je to proste skoro ako dvojnásobné množstvo tukov, čo by človek mal prijať. A taktiež proteínov, ktoré sú zase zaťažujúce na ledviny. A keď by sme sa pozreli ešte bližšie na tie tuky, tak je proste úplne ako alarmujúce to, že sa tu nachádza 52 gramov nasýtených tukov, pričom podľa American Heart Association je norma 13 gramov a cholesterolu sa tam nachádza až 1200 mg, pričom norma je okolo 300 mg. A vlastne tých 300 mg je obsiahnutých už tak v 1 až v 1,5 vajíčku. Takže na tejto diete je veľmi jednoduché presiahnuť ako normu cholesterolu niekoľkonásobne behom prvého jedla. No a taktiež ďalšie možné komplikácie, ktoré z toho plynú, je samozrejme ateroskleróza. To znamená ukladanie tukov do steny ciev, čo potom vyúsťuje v koronárny syndrom alebo vlastne v infarkt a podobné nemoci a tiež mozgovú mŕtvicu. Okrem toho sa nám môžu vyzrážať vlastne tie tuky aj pod kožou. Väčšinou sa to tvorí okolo oka, ale môže sa to vytvoriť napríklad aj na dlaniach. A taktiež môže vzniknúť kurtieje, pretože v tomto type diety vlastne nefiguruje vôbec vitamín C. Niekedy tí ľudia sú schopní dlhodobo na tej diete prežiť, pretože dostávajú nejaký minimálnu dávku vitamínu C, pretože korenia napríklad zdravými nejakými koreninami to mäso. Takže treba tvrdia, že im nič nechýba a skorbut, čiže kurdeje nemajú, ale to je vlastne len na vrúb tých byliniek. No a teda, povedzme si, ako je teda možné, že niektorí ľudia naozaj tvrdia, že im táto dieta pomáha. Jedným z tých mechanizmov je, že keď trebárs sa niekto stravuje zle, stravuje sa tak, že je McDonald a je samé ultra spracované a veľmi presladené potraviny, tak ktože vlastne prejde na také whole food mäso, čiže vlastne ako čerstvé, doma pripravené, nespracované, tak sa mu môže v niečom uľaviť. Taktiež sa eliminujú alergény. Sú to ľudia, ktorí napríklad nevedia o tom, že majú alergiu napríklad na vajcia alebo na lepok.
alebo na mlieko, alebo trebárs na nejaké živočíšne, na rastlinné produkty, na nejaké oriešky. A keď prejdú na tú mäsovú stravu, tak sa im to zase zlepší. Tiež niektorí ľudia netolerujú v podstate niektoré typy rastlinných nejakých metabolitov alebo zložiek rastlín, napríklad lecitiny, oxalaty. A tiež ľudia, ktorí trpia idiopatickými zánetlými čreva, čo sú vlastne autoimunitné choroby, napríklad ulcerózna kolitida alebo Crohnova choroba, kedy dochádza k zánetu vlastne črevnej steny, tak aj u týchto pacientov sa môžu niekedy príznaky zlepšiť, niekedy zase zhoršiť. Je to veľmi individuálne a aj štúdie nie sú vôbec jednoznačné. Čo však zostáva faktom, takže aj v nemocnici sa vlastne predpisuje tzv. Bezzbytková strava pre týchto pacientov, kedy do toho hrubého čreva, ktoré oni majú vlastne poškodené a nemocné, už potom neprichádza žiadna potrava, pretože do hrubého čreva vlastne prirodzene prichádzajú hlavne nestraviteľné zvyšky, ako napríklad tá vláknina, ale vlastne mäso a bielkoviny sa strávia ešte predtým. No a vlastne ketóza ako taká môže pre niektorých ľudí stabilizovať glukózu v krvi a krátkodobé zlepšenie môže nastať u symptómov z dysmikrobie. Napríklad keď práve tí ľudia netolerujú tú vlákninu, tak potom sa to môže na chvíľu prechodne upraviť, ale dlhodobé dodržiavanie takejto diety potom spôsobuje veľmi akoby rozsiahlu rozvrat toho mikrobiomu, pretože čím máme vlastne tú dietu oklieštenú o rôzne skupiny potravín, tak tým viac tam máme v podstate monokultúru, že tam máme len jeden ten druh baktérie a to sú často baktérie hnilobné, ktoré spôsobujú vlastne taký neprirodzený rozklad toho mäsa. No a aby sme nehovorili len o tom, aký vplyv to má na nás sebecky, ale aký to vplyv vlastne takýto druh stravovania bude mať na planétu, tak to si viete určite predstaviť a budú na to, alebo boli prednášky, ktoré si môžete pozrieť na Vegan Fest TV na YouTube. Ale len tak v skratke, čo mi príde úplne nádherné, tak je tento obrázok. Že keby sa pozrieť vlastne na proporcie našej zemegule, tak 29% z povrchu zemského je tvorené len vlastne súšou. Zatiaľ, čo len 70% z toho je obyvateľná, z toho len polovica je vhodná pre pestovanie nejakých plodín. A v podstate, keď si to zväčšíme, túto časť, tak vlastne 77% z tej pôdy, ktorá je využívateľná na poľnohospodárstvo, je využívaná na produkciu potravín a na chovanie mäsa, alebo teda na produkciu potravín pre zvieratá, alebo na chovanie zvierat na mäso. A len 23% používame na to, že sa tam pestuje vlastne plodiny pre ľudí. A zaujímavé je na tom to, že z tých maličkých 23% sa ale vytvorí 82% kalórií pre celú zemeguľu, zatiaľ čo z tých 77 sa vytvorí len 18% kilokalórií. To znamená, že aby ste tomu rozumeli, že vlastne tou živočišnou výrobou dochádza k stratám kalórií v tom procese, pretože tá krava toho hodne spáli za svoj život, hej. Takže je vlastne jednoduché takto zhrnúť, že vlastne strava bohatá na mäso nám spôsobuje, alebo teda spotrebuje oveľa väčšiu pôdu. Tu sú zdroje a ja by som vám teda chcela veľmi pekne poďakovať za pozornosť a za to, že ste prišli. Ak máte nejaké otázky, tak neváhajte, ešte máme, myslím, nejaký čas. Začali sme trošku neskôr. Máme pomerne dosť času, takže ak budú nejaké otázky, tak sa určite prihláste a kolega vám donesie mikrofon a môžete položiť otázku. Mě by zajímalo, z jakého důvodu je doporučené množství tuku ve stravě, zhruba těch 70 gramů, a z jakého důvodu jakoby ten poměr těch sacharidů, tuku a těch bílkovin. A ještě, ať se pak neptám znovu, tak já jsem se dostal k takovému názoru, že vlastně přehnané množství bílkovin, jako jak se uvádí třeba 1,5 gramu
na kilo, což pro 100-kilového člověka je dost velké množství bílkovin, když pak má ještě přijmout ty tuky a ty sacharidy a to je jako vlastně jenom jíst celý den a nic jiného skoro nedělat. Tak dostal jsem se k takovému alternativnějšímu názoru, že tělo vlastně primárně využívá tu glukózu, pak využívá jakoby nějaký další věci a na ty bílkoviny v podstatě sahá až takřka jako na to poslední. Tak jestli mě chápete... Rozumiem. V podstate primárnym alebo najjednoduchším zdrojom energie je tá glukóza. A vlastne tie svaly naše telo nechce strácať. Proste k tým svalom siaha až vlastne v stave najväčšej núdze. Bohužiaľ, je to horšie u ľudí, ktorí sú napríklad v strese. Vlastne v nejakom tom ako medicínskom ponímaní chápeme ten stres ako napríklad veľké zranenie alebo popáleniny alebo nejaký takýto stav. A vtedy to telo začne viacej paliť tie proteíny a je to vlastne dané aj hormónmi, ktoré sú v tomto stave stresu vylúčované. Napríklad kortizol. Kortizol je vlastne to isté, čo sa podáva niektorým ľuďom na napríklad autoimunitné choroby a podobné nemoci, vlastne kortikoidy. A tieto vlastne tiež ovplyvňujú a nejakým spôsobom menia to, ako ten náš metabolizmus funguje. Ale je pravda, čo si povedal, že vlastne na tie svaly a na tie proteíny v tom telo primárne nesiaha a nechce siahať. Tiež aj pri tom napríklad hladovaní, ako som hovorila, že sa zdvihne ten somatotropný hormón, tak vlastne on pôsobí anabolicky a tým pádom má za úlohu ochrániť tú svalovú hmotu v čase toho nedostatku. Takže neviem, či som zodpovedala tvoju otázku. Ano. A co si třeba myslíš o tom, kolik jako pro aktivního sportovce by bylo ve vztahu k tomu vhodné užívání bílkovin? Jo, no. Toto je téma, ktorú som veľa sa snažila naštudovať a tie názory sa hodne rôznia. A myslím si, že je to veľmi individuálne, pretože vlastne taký pre bežného človeka, ktorý nemá v snahe nejak stať sa bodybuilderom, tak stačí tých 0,8 gramu na kilogram telesnej hmotnosti. Potom, keď človek chce tú svalovú hmotu budovať, tak vlastne sa to navyšuje na ten treba 1,5 gram, niekde tvrdia 2 gramy a tak. Ale čo reálne je využité a čo reálne vlastne odchádza z toho tela von, tak to je proste, čo sa spotrebuje, lebo vlastne aj bielkoviny sú kalórie. Nie všetky bielkoviny môžeme spracovať na treba obnovu tých svalových vláken a to, čo nespracujeme, tak sa jednoducho uchová ako tuk. Takže myslím si, že je to veľmi individuálne a tiež sú vlastne teórie, ktoré hovoria, že bielkoviny poškodzujú obličky, ledviny. A toto je tiež taká kontroverzná téma. Väčšina, myslím si, že odborníkov by s tým asi súhlasila, ale sú aj štúdie, ktoré ukazujú, že napríklad ten príjem bielkovín napríklad u ľudí, ktorí majú chronické selhávanie ledvín, moc vplyv nemá. Takže myslím si, že excesívne príjem proteínu je akoby zbytočný a treba si to odsledovať, že ako to vlastne nám vyhovuje. A tiež je dôležité povedať, že z čoho tie proteíny vlastne pochádzajú. Lebo keď to je proste z luštenín, keď je to z tofu a tak podobne, tak by to nemuselo mať negatívne účinky na to telo. Ďakujem. Dobrý den. Já bych se chtěla pobavit o keto dietě a tím myslím spíš jako založenou na nějaké přirozené stravě, ne vyloženě o těch pytlíčcích. Vy jste tam zmiňovala studii o 17 lidech, což není teda zrovna velká studie. A mě by zajímalo vlastně poměr těch živin, který je přijímaný v této dietě. Protože to hubnutí dle té studie si myslím, že mohlo být způsobeno tím, že vlastně objem těch přijatých bílkovin, jenom těch 10% vlastně toho kalorického příjmu, je nedostatečný pro vlastně udržení té svalové hmoty. A vlastně vy jste tam měla v té prezentaci zmíněnou glukoneogenezi, tady to úplně nenaznělo. Takže byl by vlastně ten problém toho hubnutí odstraněn tím, kdyby se ten poměr přijatých bílkovin a tuků upravil? Čiže otázka je, že či by navýšenie bielkovín a zníženie vlastne množstva toho prijatého tuku mohlo ovplyvniť ten pokles svalovej hmoty. Určite, myslím si, že áno. A myslím si aj, že vlastne
že vlastne keď príjmeme viacej tých bielkovín, tak tá svalová hmota bude do väčšej miery ochránená. To však ale určite nebude znamenať, že tie ostatné negatíva tej keto diety sa tým eliminujú. Možno, že strata svalovej hmoty áno, ale tie iné metabolické dopady, ako napríklad strata kostnej hmoty dlhodobo, alebo dehydratácia a rozvrat vlastne tých jontov v krvnej plazme, tak to sa týmto problémom pravdepodobne neodstráni. Ako hovorím, že vlastne na keto dietu aj na takúto vlastne s vyšším obsahom proteínov sú štúdie, ale sú vlastne krátkodobé, väčšinou na 4 až 16 týždňov, čo vlastne nejaké metaanalýzy, to znamená vlastne prehľady a zhrnutia viacerých štúdí, ktoré sa venujú tomu istému, tak sú vlastne na obmedzený počet týždňov. Na dlhšie štúdie 1 až 2 roky je tých štúdií o hodne menej a tiež treba povedať, že takéto dieta je pre človeka väčšinou ťažko udržateľná, lebo obmedzuje toho človeka v tom vlastne, čo môže a čo nemôže jesť. Takže preto aj tie štúdie sú možno krátkodobejšie, pretože tá compliance, to znamená to dodržiavanie tej diety, ktoré tým pacientom vlastne v tom priebehu toho výskumu ordinujú, tak je vlastne nižšia ako to dodržovanie. Takže nemám na to podklad, neviem povedať, nie sú na to dostatočné štúdie na ten dlhodobý výsledok, ale z logiky veci by vyplývalo, že vlastne zvýšenie toho pomeru proteínov bude mať lepší efekt na udržanie svalovej hmoty. Děkuju. Ještě by mě zajímalo, slyšela jsem, že ty ketonové látky, že je mozek dokáže vlastně reaguje na ně mnohem lépe, než na nějaký jako dejme tomu obyčejný cukr. Áno, alebo takto. Nikdy nemôže náš mozog spracovávať len ketonové látky. Maximum pomeru látok, z ktorých mozog príjma energiu, vlastne tie ketóny, že maximálne môže príjmať energiu z ketónov v 50%. Polovica vždycky musí byť glukóza, čiže nemôže sa mozog prepnúť čisto na ketóny, preto aj tá glukoneogenéza v tom tele prebieha. A sú určite ľudia, ktorí popisujú nejakú lepšie akože čistotu myslenia, že sú menej unavení a tak práve pri tých ketónov. A to dáva zmysel, pretože keď máme vlastne výkyvy cukru a stále napríklad máme ako vyšší cukor, vyšší inzulín, tak to s tým mozgom vlastne nerobí dobrotu. Preto aj ľudia napríklad pri hľadovaní po určitom čase, keď sa rozvinie tá ketóza, tak sú schopní vlastne uvažovať jasnejšie, lepšie sa sústrediť. Ale na tej keto diete, keď vlastne dojde k poklesu objemu vody v tele a dojde vlastne k dehydratácii, tak na tej dehydratácii ten mozog určitě lepší fungovat nebude. Dobrý den. Chtěl bych se zeptat, jestli nemáte osobní zkušenost s některou ze zmíněných diet, nebo třeba s nějakou jinou? Bohužiaľ, alebo našťastie nemám. Alebo keď som bola mladšia, neviem, v puberte, tak som dodržiavala nejaké druhy diet a vlastne skôr, než som nejak prišla na vegánstvo, tak som jedla také tie proteínové veci, len prsia, koracie a len cottage cheese a tak. A necítila som sa na tom dobre, neviem, a bolo to určite nedobre zložené, neobsahovalo to dosť vitamínov a tak. Ale inak osobnú skúsenosť nemám. Máte vy nejakú osobnú skúsenosť? Já osobně ne. Alespoň ne tady s těmi zmíněnými dietami. A s akou máte? Tak jako pokud bych považoval za dietu běžné stravování, tak pak s touto dietou, ale s nějakou speciální asi náleda, mírné experimentování s počtem jídel během dne, větší počet jídel během dne, teda ano větší, ale v menším množství, anebo prostě menší počet. Jasné. S větším objemem té energie a živin. Jasné. A keby som sa takto opýtala všetkých, je tu niekto, kto trebárs má skúsenosť s nejakou z týchto diet a chcel by sa o ňu podeliť? Trebárs povedať mi, že sa mýlim, alebo povedať mi nejaký svoj vlastný názor, tak by som bola veľmi rada. Môžeme o tom podiskutovať. Alebo keď poznáte niekoho, kto túto dietu držal a mal s tým pozitívnu alebo negatívnu skúsenosť. Tu pán v zelenom sa hlasí? Já si myslím úplně jistý, jestli to je přesně ono, ale
Já jsem asi před rokem zažil takovou celkem extrémní dietu, když jsem chtěl zhubnout aspoň 10 kilo. Takže jsem měsíc jedl jenom 1000 kalorií. A v podstatě v tom složení by se dalo říct, že by to bylo srovnatelné s tou jakoby keto dietou, víceméně. A co jsem zažil, bylo to, že jsem si to naplánoval nějakým způsobem, že jsem neměl nikdy hlad úplně. A byl jsem takovej ostej, řekl bych, jakože měl jsem plno energie, bylo to zvláštní, do toho jsem hodně cvičil a překvapilo mě, že jsem u toho nepocitoval takový ty klasický příznaky hladovění a takhle. A potom jsem teda pár týdnů si každý den navyšoval pomaličku kalorie, abych to znova nenabral a neměl jsem žádný negativní následky, nebo o tom ještě nevím. Jo. Takže co si o tom myslíte? A mal ste potom, vlastne ste prešiel na nejakú stravu normálnu alebo na zdravšiu, než ste mala predtým a tak? Já jsem se víceméně vrátil k tomu, co jsem dělal předtím, akorát jsem během toho hodně omezil maso, jako hodně a u toho jsem se nějak udažil teď. Což je nějaká taková věc, které se snažím postupně implementovat. Jo, super. A ešte sa opýtam, behom akého dlhého obdobia ste túto dietu držal a koľko ste schudol? Byl to měsíc a zhubl jsem zhruba z 94 na 82 kg. Jo, čiže 8 kg, počkať, jo, 12 kg ste schudol za mesiac. Jo. A keď ste sa potom vrátil k takej tej strave predtým, tak ste potom pribral niečo naspäť? Já jsem něco mal přibral za rok, to bylo loni, a přibral jsem za těch 82 3 kg zpátky. 3 kg zpátky. A to už si nějak tak drží stabilně. No tak to je, by som povedala, možno práve ten efekt u toho, že vlastne ste aj potom nejak ako zmenil pravdepodobne tú stravu, trebárs obmedzil mäso a tak podobne. A je fajn, že vlastne ten mesiac nejak naštartoval tú vašu životnú zmenu. A jasné, že vlastne tie príznaky, ktoré sa s tou keto dietou alebo s takou nízkokalorickou dietou spájajú, tak nie sú univerzálne pre každého. A keď ste to mal nejak ako dobre nastavené, že ste vlastne nepociťoval hlad, mal ste dostatok energie, tak to je len dobre pre vás, že ste si to tak vlastne individuálne správne nastavil. A veľmi ma to zaujalo, že ste ako vy ako muž išiel na takú veľmi striktnú dietu, ktorá má len 1000 kilokalórií. To mi príde fakt akože veľmi, veľmi málo. A ještě mám jednu otázku, mě by zajímalo, jakoby, já jsem do toho bral psyllium, kreatin a ještě ashwagandu. Zajímalo by mě, jakoby, jestli třeba ty údajné vlastnosti třeba té ashwagandy, která snižuje kortizol, mohly nějak pomoct s tím hubnutím samotným. No, tak tá ashwagandha sa dáva, že je adaptogen, že zvyšuje adaptáciu organizmu na rôzne podmienky. A pozerala som na to štúdie a niečo sa preukázalo, ale nie je to tak, že by povedali doktori alebo vedci, že áno, je to proste ono. Ale tak častokrát to nemusí tak vychádzať, hej, alebo a podobne, že vlastne takéto bylinné prípravky a podobne, nejaké také super potraviny u niekoho budú fungovať, u niekoho nie, záleží na kvalite a tak, ale no akorát, čo by som možno tomu musela vytknúť, tak je, že vlastne vy ste užíval psyllium, aby ste nemali napríklad zácpu a podobne, že vlastne tá vláknina v tej strave musela chýbať a to proste dlhodobo udržateľné nie je. Keď je to trebárs na ten mesiac a podobne, tak kľudne nech do toho človek skúsi ísť, ale pre nejakých ľudí, ktorí napríklad nemajú tak pevnú vôľu a zápasia s váhou a majú nejaké zdravotné problémy, tak by som toto určite neodporúčala. Radšej nejakú ako pomalú, trvalú zmenu životného štýlu s tým, že vlastne všetky tie skupiny potravín konzumovať v primeranom množstve. Jo, díky moc. A ja ďakujem za príspevok do debaty. A ja ďakujem veľmi pekne. Som rada, že ste zostali do konca a verím, že si ešte užijete zbytok dňa a zajtrajšok.